Čaute ľudia, vítam vás z dnešného videa. Dneska to bude úplne prvýkrát Among Us. Tak si nezabudni na ešte dobre piťu, papáňu a nezabudni na like, odber. A inak je tu so mnou Peter, čus a už sa aj počujeme ľudia, yes! Hello, som tady, ideme hrať Among Us. Inak ľudia, dole je také malinké červené tlačítko. Keby si ho tak iba ťukol, tak by nám to pomohlo. Takže dúfam, že to iba tak ťukneš a budeš mať u nás odber. Takže ďakujem, takže šup, budeme čakať. A daj si aj zvoneček, aby si videl naše ďalšie shorty, videá, príspevky a všetko dokopy. Áno. Takže ideme. Dobre, čakáme. Chcem nechať iba jednorožca, ale ja si budem taký gamer. Ja budem nejaký typeček. Impostor sa tomu hovorí. Mám aj taký klobučík, no. Inak ľudia. Toto video bude také viac prepracovanejšie, pretože tu budú dve kamery, Tete a moja, takže keď sa niečo bude nudné diať u Tete, uvidíte moju kameru, ja také proste. Takže už nás tu je ako smeci, je nás tu zatiaľ 11. Dobre, a už ideme na to. Dúfam, že sa ten pánačik nebude 2 hodiny zase točiť. A nie. Hello! Dá sa to prvýkrát stalo. Dobre. Misia neplniť questy a robiť ľuďom zle. Hotovo. Ja už som jedného killa. Čo? Ja sa môžem na mňa premieňať. Však aj ja. Ale chápeš, ja úplne a zrazu predo mnou bol typek a ja iba. Ja som mohla zabiť jedného. Ja som teraz ešte boli úplne zimorevky na chrbte. Kámo. A ja? Ja tu budem pozorovať securityčku. Security, chápeme. Už našli bojho. Klub. Musíme niekedy aj niekoho iné zavolať, nech idú s nami hrať. Takže, no. Vieš, čo sa mi najviac páči? Ten pánačik, čo majú na hlave, tak som aj ja. Hej, Bluetooth. Yes. Dobre, podľa mňa ma ten červený videl, takže ho musíme zabiť. Ale on išiel úplne, že ku mne a ja som toho pánačika akože, chápeme, za takou krapkou, ako. Ja dám toho modrého. Ale ten červený povedal, že blue je toto. Dáme tohto modrého ľudia. Asi, hej. Inak to ani nie je on. Nevadí. Musíme... treba zabíjať. A nie je impostor. A kto je impostor? A to sme rýchlo vyhrali. To sme dosť rýchlo. Dobre, tak ideme ešte ľudia jednu hru. Mali sme na pláne iba jednu, ale tak pojeme 2. Yes. Nech to môj jednorožec mi prináša šťastie v impostorovi, kámo. A moja ružička tiež. Yes. Takže ľudia, uvidíme sa, keď pôjdeme na, akože chápem sa, hej. Proste keď budú vyhlasovať, či som impostor, alebo či je teta impostor, alebo sme obidva proste tí typci, ktorí sú najviac nepravdení. Už to ide. OK, je tu veľkolepé vyhlasovanie. Kámo, ten pánčik úplne. OK. Ja som Noi Semker, nejaký random. Ja som Eiracach, neviem, čo to je. Inak napíšte dolu do komentárov, či by ste chceli viac takýchto videí. A inak, chceli by sme vyskúšať aj nejaké iné mapy. Takže schválne, tu máte 2 mapy na obrazovke a napíšte dolu do komentárov, ktorá sa vám páči viac. Máte tam aj názvy, hej. Keby čo, tak to je mapa 1 a práve ma zabil typek, ale si tam ty, takže pohoda. Kto bol? Ja neviem ani, kto to bol. Ja som zabudla. Ten robotník, ten LI7, to nevadí, spolupracujem. Tak napíšem yellow.
Čo ja, banana? Prečo som ja killer? Čo to napísali normálne? Ne. No nic. GG. No tak to bude jeden z tých hentých. Z tých modrých a zelených. No tento ma zabil. No však. Yes. Čo? Ja to mám aj na kamere, človeče, nemôže sa... Ale tak mohol ma sa premeniť. No tak sa... Áno, premenil sa. Takže ľudia... Budem sledovať. Ja budem chodiť za teta a budem vydávať ochranu. Tu máš ochranu. Ale to je nejaký podozrivý. Zelený is dead. Where? Ľudia, Je to, že je ten bielý sám. Áno. Inak ľudia, budeme veľmi radi, keď nám budete odpovedať na otázky v komentároch. Alebo ja neviem. Ale budeme veľmi radi. A ešte nám môžete napísať, že aká vás najviac mapa baví v Among Use. A môžeme ju a niekedy ju vyskúšame. Takže please, napíšte. Ja som mŕtva. Čo? Jo. Ja tu plním tasky. Ja som mŕtva, ja tam iba proste idem. A za chvíľku ma modrý zabil. Ja si tu ľudia robím takúto elektrinku, pohoda a potom príde za to, že zomrela Peter. To ma nebaví. Kto ťa zabil? No to je modrý. Silno modrý. Ja som myslel. Ten silno modrý. Hej. Kto ťa zabil ten silno modrý? Inak ľudia, ak by ste chceli viac takýchto videí, tak dajte like a ak tu bude 5 lajkov, tak dáme ďalší diel. A ešte kľudne si choďte pozrieť aj nové videa na svoj kanál. Takže kľudne si choďte ho pozrieť a podporte ho, prosím. Oni keď vyhadzujú toho samotného. Je to či nie? OK. Poď plniť extrémne speedrun tasky. No však idem už plniť. Ja to mám práve kabliky. Ešte ľudia, budeme natáčať aj Minecraft, ale teraz sa bude aj Minecraft. Čo skoro. No, čo skoro. Hej, no ale ideme na to. To je reálne, to tvoja úda. Ja ľudia, mám poslednú otázku pre vás. Tak máme ešte jednu otázku pre vás, poslednú. Že zaujíma nás, že čo vás viac baví, Brawl Stars alebo FC Mobile. Kľudne to napíšte do komentárov a čo, ak vás viac baví napríklad FC Mobile, tak budeme viac natáčať FC Mobile, ale niekedy aj Brawl Stars, takže to je úplne jedno. Ale ak vás baví viac napríklad Brawl Stars alebo FC Mobile, tak bude viac videí o tom. Takže ideme na to a kľudne píšte do tých komentárov, nehambite sa. Dobre ľudia, a to bolo pre toto video všetko. Nezabudni na like, odber a čau. Ahojte!